Čaute všetci, moje meno je Mišo z Ukusnej elektroniky a ako môžete vidieť, je domaľované. Minimálne táto miestnosť je domaľovaná a to mi umožňuje konečne natáčať u nás s normálnym osvetlením a nie vonku. Aj keď akože aj ten priestor vonku mal niečo do seba, ale už sme dnuka a máme tu ďalší 3-bit reproduktor. Sľubujem, v ďalšom videu už bude Marťa, OK? Je to bezdrôtový Bluetooth reproduktor, ako sú všetky, ktoré sme si tu predstavili. Rovno tu vám ukážem cenu, je veľmi priateľná na takýto kvalitný reproduktor. Fakt, tento ma asi najviac zo všetkých prekvapil. Jedná sa o model 3-bit Stormbox Pro, už ako názov tvrdí, bude to niečo také viac prémiové a ten reproduktor taký je. Má 360-kový zvuk, čo znamená to isté, čo pri minulom reproduktore, že hrá na všetky strany, aj keď ste za ním, tak počujete rovnako ako tí, čo sú pred ním, alebo po bokoch platí to isté. Predáva sa iba v jednej takejto čiernej farbe, nie je to ani veľmi farba, skôr je tam ten taký reproduktorový povrch, to isté ako sme mali minule. Jediné, čo je ako farebné, je spodok, vrch a táto rúčka, nazvime to taká kabelková rúčka. Váži 980 gramov, takže nie je vôbec problém ho zobrať do ruky, do tašky, zabaliť si ho na cestu. Signál Bluetooth je do vzdialenosti 30 metrov, ale závisí od prekážok, ktoré sú medzi vami. Ak máte medzi vami nejaké steny, tak tých 30 metrov tam určite nebude, bude tam o niečo menej, nakoľko ten signál musí prekonávať tie prekážky v ceste k reproduktoru. Znova je tu vynechaná možnosť pripojenia cez AUX. Nie je tu žiadne pripojenie kábel, máte tu čisto iba pripojenie cez Bluetooth. Čo to zase má, je funkcia multipoint, viete na to byť pripojení viacerí a rovnako ako pri predošlom máme tu jack mikrofón, takže viete cez tento reproduktor volať úplne bez problémov. Vraciame sa k takej zaujímavej funkcii pri tomto reproduktore a to je taká, že reproduktor vie slúžiť ako powerbanka. Ak sa pýtate, akú má batériu, má rovno dve 5000 mAh, čo dokopy máte 10 000 mAh v tomto zariadení. Sice trvá 7 hodín, pokiaľ sa nabije na 100%, ale na 50%, 60% púšťania vydrží až 24 hodín, takže môžete od rána do večera si púšťať hudbu a nebať sa, že sa vám vybije. Po prípade, ak chcete vedieť baterku, tak tu máte svetielka, ktoré indikujú nabitie batérie reproduktora. Ako už som spomenul, reproduktor má technológiu X-Base a to sa nemusím opakovať, tie basy sú tam luxusné. Čo sa týka výkonu, reproduktor má 40 W, čo úplne zodpovedá tomu, ako hrá a verím, že viacej, ktoré si ho zabezpečíte, tak budete viac ako spokojný s týmto reproduktorom. Nemusíte sa báť ani o vodu, ani prach, ani piesok, nakoľko to má IP67, čo znamená, že môže byť ponorený do 1 metra až pol hodinu a nevadí mu ani prach. Ovládanie je rovnako jednoduché ako pri ostatných modeloch. Máte tu opäť 6 tlačítok, 3 základné, ktoré už sme viacej preberali, sú na hlasitosť a na zapínanie, vypínanie skladieb. Potom tu je na Bluetooth pripojenie, zapnutie, vypnutie samotného reproduktora a tlačítko na X-Base. Takže je to úplne rovnaké ako pri všetkých ostatných modeloch, len pri niektorých je tých tlačítok viacej, pri niektorých menej, ale základ ostáva rovnaký. A čo je za mňa ešte plus, ostatné reproduktory majú pútka a nejaké karabínky, toto na drzovku máte kabelkovú rúčku, ja by som to tak nazval, ale je to veľmi praktické, keď si ho chcete zobrať so sebou. Viete tam dať celú ruku, takže ho pohodlne viete uchopiť a po prípade viete ho chytiť aj normálne za telo a cítite, že to nie je nejaký lacný plast, má to pekné prémiové prevedenie, aj prémiový povrch. Čo mne jediné na tom trošku vadí, je tá dĺžka nabíjania batérie, čo je tých 7 hodín, ale keď idete, dajme tomu, ráno si ho zapnete, do večera hráte, tak cez noc, ako spíte, si ho dáte nabíjať a ráno je zase nabitý a môžete frčať 24 hodín maximálne. Tento reproduktor nemáme s čím porovnať, takže vám sem dám zvukovú skúšku iba z neho s funkciou X-Base, takže užite si počúvanie. Silence is loud, got my mind going places, cause we got so close. But darling, look at us now, it's written over our faces, hurts too much to let go. Only us know how to take a good thing and mess it up. Only us know how to undo all the damage done. Are humans meant to
thought of you not around, it truly scares me to death. I always knew you're the one. Watching you packing your bags, it's like you've already left. Don't know how I'll carry on. Only us know how to take a good thing and mess it up. Only us know how to undo all the damage done. Are humans meant to love? What if we become? What if we become? Are humans meant to trust? When the times get tough, we should be holding on. Say you wanted best for me, but the best of me was when we were together. Are humans meant to love? What if we become? What if we become? Are humans meant to love? Are humans meant to love? Say you wanted best for me, but the best of me was when we were together. Are humans meant to love? What if we become? What if we become? Čo na ňo vravíte? Ak si ho chcete kúpiť, link je samozrejme v popise, ako to je pri všetkých videách. Aký máte na ňo názor, napíšte dole do komentáru, veľmi radi si to prečítame. Nezabudnite dať odber, je to zadarmo a nezmeškáte už ani jedno zaujímavé video od nás. Majte ešte pekný zvyšok dňa a čaute.